Keď si teraz nepozrieš toto video, tak už nikdy v živote nebudeš vedieť, ako investovať do nehnuteľnosti. Ukážem ti spôsob, ako z 20 000 eur spravíš 500 000. A navyše ti na konci videa poviem jeden bonus. Podľa Národnej banky Slovenska rastú ceny nehnuteľnosti na Slovensku 5% ročne. 5%? 5%. To znamená, za 30 rokov je to nárast 150%. Ak si dnes kúpiš svoj byt za 200 000, tak zo svojho váčku zaplatíš iba 10% a to je 20 000 eur. Áno, pre mudrlantov možno budeš musieť zaplatiť 20% a to znamená 40 000. Daj mi hejt. Za 30 rokov splácania tvojej hypotéky splatíš celý dlh a hodnota tvojej nehnuteľnosti bude 500 000 eur. To znamená, z 20 000 máš 500 000. A keď to spravíš dvakrát, tak máš 1 000 000. A teraz mi povedz, byť či nebyť realitný investor, mať či nemať zarobený 1 000 000. A bonusom navyše je, že celých 30 rokov ti hypotéku spláca nájomca a ty máš pasívny príjem z prenajmu, o ktorý sa ti rád postará. Pre viac takýchto informácií a tipov na dobré investície mi daj follow.